Tak priatelia, som na dlhých kusoch. A dneska to tu vyzerá takto nádherne. Tu nás sa ľudia korčulujú. A my ideme do vody. Trošku sa zregenerovať. Na parádu. Krásny ľad. A krásne prostredie, úplne nádhera. Takže skúsime dať nejakých pár minutiek a uvidíme, čo to povie. Ľad je takýto hrubý. Úplne na parádu. Dneska to vidím na nejakých možno minútku, 2, 3. Uvidíme. Je tu krásne, nádherne. Úplne úžasne.